Oj, bave mi to vraví. Basketbalistka. Aká? Najlepšia. No, naša slávna basketbalistka. Super basketbalistka Ružomberská. Áno, veľká basketbalistka, vynikajúca, viedla Ružomberok, hrala v zahraničí. My sme športová trieda, no a ona nás ako má, no veď trénuje nás. No, bola basketbalistka profesionálna, nie za Ružomberok hra. No to patrí tiež do siene slávy. Bývalá basketbalistka Ružomberka. Ahojte. A aká? Výborná. Tebe hovorí niečo meno Iveta Bieliková? Samozrejme, Ivetka naša trojka rozhodujúca pri postupe. Perfektná rozohrávačka. Super baba. No a niekedy, naozaj, niekedy aj teraz, hviezda ružomberského basketbalu. No, to je nejaká taká hráčka z Ružomberka. Dobrá, zlá? Dobrá. Áno, Kde by si ju zaradil? do Anglicka, Akému športu? do lyžiarskeho. Trenérka naša, máme ju radi, jasné. Áno, super. Si nám trénuje. Nejakú spomienočku? Áno, Final Four, keď ešte hrávala. Milá, inteligentná, šikovná baba. Áno, hovorí môjho brata trenérka. Basketbalistka výborná. Basketbalistka kapitánka. Hviezda Ružomberská. Mega hviezda. Pojem. Výborná basketbalistka. Je šampiónka. Iveta Bieliková. Basketbalová reprezentantka bývalá. Teta, moja teta. A čím sa preslávila vaša teta? Basketbalom. Na Slovensku nedocenená legenda. Jedna z najlepších basketbalistiek v Ružomberku. Hrávala vynikajúcu rozohrávačku. To je moja žiačka. Začala u mňa športovať na ping-pongu. Potom mi ju Táňa ukradla. Najlepšia hráčka Slovenska. Olympiáda, tuším, v Barcelone. Basketbalistka, ne? To je to najlepšia na Slovensku. Nie. No, to je naša bývalá kapitánka. No najlepšia. To už nikdy nebude. Osobná európska šampiónka. Nie. Reprezentantka v basketbale. Áno, fantastická hráčka. Ružomberská ikona. Áno, moja trenérka. Na telesné. Veľmi tak vzdialený. Euroligový titul napríklad. Aha, ešte do čoho? Dobrá rozhrávačka. No a medzi týmito deťmi, čo prišli z Ľudrovej, jedno také živé dievčatko, dlhonohé, ale drobné, bola Ivetka Bieliková. A pretože bola nová telocvičňa s veľkou chuťou, sme začali robiť basketbal. A tak začala Ivetka chodiť na basketbal. Iveta bola tak nadané dievča, že keby bola robila gymnastiku, vyniká v nej. Keby bola robila atletiku, určite by bola dosiahla pod dobrým vedením veľké úspechy. Bola živá, mali ju radi v triede a bola aj temperamentná, že koľko razy sa aj pobila s tými deťmi, s chlapcami. Keď jej robili zle, fúkla im za ucho. Boli sme v Bystrici hrať a už dievčatá v šatni, ja som čakala v telocvični. Vyjde Iveta zo šatne a kričí: súdružka, súdružka. Bože, čo je? Zabudla som si trenérky. A neviem, ktorá jej potom požičala. Hrala v požičaných trenírkach. Za zvienku stojí, ako sme chodili hrať. Ale nám dali 1203. Šofér sedel, vedľa šoféra som ja sedela a ostatné deti vzadu, kde prenášali tovar, pekne na zemi, posedané po turecky. Tak bola som veľmi, veľmi rada, že sa Ivetke tak darí. Iveta má jeden nevšedný dar a má obrovský vplyv na malé aj staršie deti. Ešte ako za jej aktívnej činnosti
basketbalistky, hráčky a Ružomberka národných tímov Československa, Slovenska si ju vyberali deti za kráľovnú, za osobnosť mesta. Túto svoju vlastnosť, obrovský vplyv na deti, ktorý je vysoko motivačný a veľmi pozitívny, samozrejme aj odborne kvalitný, tak si preniesla až do týchto čias. A hlavnú cvičiteľku celého projektu Ivetu Bielikovú. Ja považujem Ivetu za jednu z najlepších rozohrávačiek sveta, samozrejme vo svojej dobe, ktorá nebola nejako krátka. Jej najväčšie vyznamenanie vnímam tak, že nie sú to tie pocty najlepších basketbalistiek niekdajšieho Československa alebo Slovenska, respektíve účasti v All-Stars tímoch Európy alebo rôznych iných, ale jedno vyznamenanie zvlášť z olympijských hier v Barcelone ešte v roku 1992, keď po stretnutí Československa proti národnému olympijskému tímu Spojených štátov trenérka povedala pred obrovským počtom novinárov, že by chcela mať do tímu práve hráčku s číslom 4, že by hrala v jej základe, pokiaľ bude celý zápas. Ako hráčka prvé si spomeniem, že som nevedela, či mám tykať alebo vykať, keď som prišla do Ružomberka, lebo som bola taká mladúčka. A proste Ivetinu hru veľmi som obdivovala. Je to pani hráčka, dosiahla neuveriteľné úspechy a jednoducho vždycky bola môjim veľkým, obrovským vzorom a som strašne šťastná, že som s ňou mohla hrávať. Ako človek veľmi skromná, milá, nekonfliktná, proste človek, ktorý sa nás snažil usmerňovať po celý čas, čo sme boli v Ružomberku ako mladúčke a formovali nás a ja im za to všetko ďakujem a zvlášť Ivete. Niečo si na nej cením bolo, že bola nesmierne pracovitá a húževnatá. Keď bolo treba, tak vždy povzbudila, alebo keď bolo treba, tak aj pokarhala a bola taká prísna tak ako na seba v prvom rade, tak bola prísna potom aj na nás. A kamarátska v pohode, zábavná. Iveta Bieliková je ikona ružomberského basketbalu. Keď sa povie ružomberský basketbal a jeho najväčšie úspechy, tak určite sa musí spomenúť toto meno, pretože bola pri prvej bronzovej medaili z československého šampionátu, bola pri prvom titule, bola pri prvom Final Four, bola pri prvom víťazstve v Eurolige a bola aj pri druhom víťazstve v Eurolige. Čiže všetky tie úspechy boli spojené s jej menom. Bola to hráčka, ktorá bola takzvanou líderkou, dnešným slovom povedané, čiže vedúca osobnosť. Nielen na ihrisku, dokázala si zjednať autoritu, dokázala ten tým viesť. Bez nej by tieto úspechy ťažko prišli, pretože nielen, že bola symbolom týchto úspechov, ale bola aj symbolom určitej kontinuity v basketbale v Ružomberku a vždycky tie týmy sa tvorili okolo nej. Veľmi som si na nej vážila, že to bola hráčka, ktorá mala nesmiernu vôľu, pretože samozrejme pri basketbale je dôležitý talent, ale okrem toho talentu ona mala tú úžasnú pracovitosť, tú vôľu vydržať nepríjemné veci, tú vôľu vydržať pracovať deň jak deň, tú vôľu vydržať nasadenie v zápase a
Ja som vždy hovorila, že tam, kde iní končia, tam Iveta Bieliková začína. A to na nej bolo to najúžasnejšie a som jej veľmi vďačná za to, čo odviedla pre ružomberský basketbal, ale aj pre mňa, pretože dá sa povedať, že taký triumvirát, ktorý sme tvorili dlhé roky v Ružomberku, Bieliková, Smolek, Hejková, takže nám to prinášalo nejaký výsledok a Iveta bola ten jeden z tých kameňov, ktorý bol dôležitý a bez nej by to nešlo. Hovorí niečo meno Iveta Bieliková? To je to.